Zdravím divákov, moje meno Smiley Taťa pri ďalšom videu. Ako ste si mohli všimnúť, tak trošku sa nenachádzam v Bratislave doma, ale trošku niekde inde. Je to preto proste, lebo nie som doma, áno ľudia, to asi ste pochopili, hej sami aj. Chcel som vás len informovať o tomto mesiaci august, čo sa stalo, čo sa ešte bude diať a tak ďalej proste. Konečne vyšiel vlog, ľudia. Podľa mňa niektorí si to aj ceníte, niektorí možno, že aj, možno, že plačete, neviem. Ale tak podľa mňa vlogy sú fajn, ľudia, že sú vlogy fajn. Také oživenie kanálu, to je to najlepšie, čo môžem teraz spraviť pre môj kanál. Možno, že si to niekto všimol, hlavne ten, čo mal lajknutú Facebookovú stránku, že všetky videá, ktoré vychádzali v auguste, boli predtočené, ľudia. Áno, stihol som to, som bol na seba veľmi hrdý, že som to stihol. Čiže v podstate tie všetky videá boli mesiac staré dozadu a všetci, čo ste písali tam komentáre, že hej, zahraj si radšej Mega Night Challenge, tak to už bohužiaľ asi som nestihol trošku, lebo nemám to kde natočiť, nemám to ako natočiť. A chápete, proste som rád, že som vôbec niečo predtočil. Čiže vlastne kto si myslel, že stále som teraz bol v Bratislave a natáčal som videa, tak sa veľmi mýlil. Celý august som v podstate bol preč, aj som ešte trošku preč. A tým by som vás chcel tiež informovať, že toto vidia asi v pondelok tento vlog a v stredu nebude video, lebo v stredu by som sa mal pravdepodobne vrátiť naspäť a nemám už pretočené, už tak som nečakal, že až tak dlho tu budem, hej ľudia, hej. Tak piatok sa asi vidíme najbližšie pri videjku alebo pri nejakej inej veci, proste chápete ma. Čiže keď chceš byť veľmi dobre informovaný, tak si lajkni určite Facebookovú stránku, ktorú máš v popise videa. Sú tam všetky informácie o mojom YouTube kanálu, keď sa niečo rapidne zmení, vždycky to tam dám vedieť v dohľadnej dobe, aby ste o tom všetci vedeli, čiže veľmi vám to odporúčam. Hej, teraz nežoberiem o like, ale vám to odporúčam, áno. Čiže tu nás odpoviem aj ďalšiu otázku a to je, že kedy bývajú videá. Videá bývajú každý pondelok, každú stredu a každý piatok, teda aspoň sa takto snažím. Zatiaľ mi to pomerne dobre vychádza. Ako som vás teraz aj informoval, tak v stredu nebude video, áno. Tak dúfam, že teraz ste to pochopili a budeme teraz všetci šťastní. Ďalej by som vás chcel informovať o ďalšom evente, v podstate bude 2. septembra sa bude konať turnaj Clash Royalesky v Z-ku v Prahe, tam kde má Jirka Král svoje štúdio, veď to každý vie, že kde to je asi práve prvé Z-ko, teda ja to neviem kde to je, ale viem, že to je v Prahe, to mi stačí. Traktor si traktoruje. Momentálne. Tam si traktorujú ďalšie traktory a jedno veľmi zvláštne vozidlo špeciálnej vojenskej jednotky pravdepodobne. To bol joke samozrejme, áno, to bol joke, hej. Budú tam youtuberi ako je Fifko, Petráček, Ogi, Smilo, na Smila by sme sa mohli pozrieť, že ľudia. A tak proste napríklad aj Rino, Miškin a tak ďalej, proste všetci, čo točia Clash Royale, vy to poznáte, vy aj sami sledujete, čiže v podstate skoro všetci, čo točia Clash Royale, tak sa stretneme všetci v Prahe 2. septembra, čiže zaží, sa mi zdá, že to je v Z-ku. A neviem, odkedy sa od obeda sa mi zdá, že by sa to malo začať, čiže kto chce, tak príďte, kto je popri Prahe, ale komu by sa chcelo veľmi cestovať, tak kľudne môže dojsť a pozrieť, buď si porozprávať sa niečo, orozprávať sa, pokecať a tak, proste chápete, jak to chodí na tých YouTube-ových akciách. Ďalšia veľká novina, ktorá sa stala asi pred 2 týždňami, teda pre mňa už to není novina, ale pre vás to určite bude novina. A pre tých, čo majú lajknutú Facebookovú stránku, ako spomínam, tak to tiež nebude až taká veľká novina. Je, že Twitch mi povolil sub button, konečne mám partnerstvo s Twitchom, ja som normálne som bol taký šťastný, že konečne budem môcť natáčať aj streamovať, konečne už aj vo 60 fps, keď sa bude dať, ale pravdepodobne stále budem pri tých 30, ale je to super, konečne je asi mne jedinému youtuberovi proste chýbalo to partnerstvo a ja som ho konečne získal, že som úplne že z toho happy, normálne prišiel e-mail, že gratulujeme, tvoja tvrdá práca sa vypláca, takže neviem, či to bola tvrdá práca, ale aj tak ďakujem, že najbližší stream, ktorý by mal byť, tak už by to malo byť normálne s partnerstvom, s Twitchom, normálne všetko by malo fungovať, ak má, teda vlastne keď to mi zatiaľ nevymazali, lebo prišlo by to síce pred 2 týždňami, ale tak dúfam, že sa to nedá zrušiť, tak stále dúfam, že to je stále platné a že mi to partnerstvo tam naozaj dajú. Tým by som aj chcel povedať, že chcel by som aj o trošku častejšie streamovať. Povedzme to tak, že jeden týždeň asi dám, že jeden stream, potom druhý týždeň napríklad, že 2 streamy a takto by sa to asi tak striedalo. Alebo keď budú prázdniny, tak aj častejšie by sa mohlo streamovať, že keď nemáš, tak si daj follow na Twitch, ktorý je vždycky v popise videa, ako vždycky, ako to pri každom asku, veľmi zdôrazňujem, že sú veľmi dôležité tieto informované stránky o streamoch a facebookových stránkach, áno, chápeme sa. Sice ani ja som to nepochopil, ale dúfam, že to chápete. Je to také aspoň trošku vyrovnanie toho, že mi teraz spadajú trošku views, že ma to veľmi potešilo, že aspoň to partnerstvo s Twitchom, normálne ma to tak zahrialo pri srdiečku, že konečne aj Smilo sa dočkal.
Až Smilov sa kúšte dočkal. A pred pár dňami som sa nachádzal na jarmoku v Bardejove, ľudia. Síce väčšina podľa mňa z vás vie, že kde je to Bardejov, je to na východnom Slovensku. Som si povedal, že pôjdem sa tam pozrieť na Bardejovský jarmok, že ako to tam chodí. Teraz vlastne ja tam chodím skoro každý rok, ale aj tak som sa prišiel pozrieť, že ako to tam je. A normálne niektorí z vás ma aj tam aj spoznali, niektorí si dali aj fotku, niektorí aj tak trošku pokecali, čiže som bol veľmi rád, že týmto vás všetkých zdravím, ktorí ste ma tam stretli. No potešilo to človeka, jak to, povedzte, že by vás to nepotešilo, keby vás tam niekto spoznal, hej? Teraz prestaňte, cvrčky, teraz ja natáčam, áno? Čiže ešte raz týmto vás všetkých pozdravím, ktorí ste sa aspoň zastavili, alebo ste si dali so mnou fotku, alebo hoci čo. Ma to vážne potešilo. Čiže aby som sa vrátil k tým videám, tak práve pro mňa už piatok by malo byť normálne video, keď budem už konečne doma, všetko by malo postrihané. Alebo keby nevyšlo video v piatok, tak ľudia, dám vedieť na Facebookovú stránku, predsa vždy to tam dám vedieť, že keby náhodou nebolo video, aby ste potom nemysleli, že by som náhodou nezomrel, alebo viete čo, všetko sa môže stať v dnešnej dobe. Čiže to by bolo asi tak. A počkaj, teraz tu mám nejakú veľkú kaluš, neviem či ju dám. Parkour skills by Smilo, parkour, oh my god, that amazing, oh my god, nechcete od mňa natočiť nejakú hru normálne, jak tu parkourujem sa, tu by bolo opäť, že je epické, hej. A aby ste si nemysleli, že by som sa tu len tak flákal, tak s kamarátmi prišiel taký nápad, že mám dva fidget spinnery, teda vo videu som ukazoval iba jeden, ale ja som si objednal dva. Jeden taký polkový a jeden, čo ste videli vo videu za euro. Dohromady ma stali 3 eurá, čiže v podstate stále je to výborná cena podľa mňa. Ale tak mi napadlo, že ako by vyzeral spinner, keby náhodou horel. Lebo všetci si tak porovnajú spinnery, že môj spinner sa točí 2 minúty 36 sekúnd a 2 stotiny. Môj spinner sa točí 3 minúty 2 sekundy a 4 stotiny. No ale koho by napadlo urobiť proste video o tom, ako dobre horí spinner. Tak proste povedal som si, že natočím vo slow motione aspoň minimálne video, ako horí spinner. Ako, hej, je to veľká blbosť, ale ja som sa pri tom pomerne bavil. Keď chcete, tak vám tu ukážem nejaké ukážky. Aj cez deň sme to natáčali, aj v noci sme to natáčali, tak ukážem vám tu nejaký prestrih z toho, čo by tu to vzniklo. Možno, že sa vám tu bude páčiť, možno, že nie je to také menšie obohatenie tohto vlogu o fidget spinner, čiže môžem to dať do tagov, hej, môžem mať teraz ťažký clickbait, hej, teraz ľudia, hej. Teraz mi dovolíte mať clickbait. Tak to je asi všetko, čo som chcel povedať na tento krátky vlog. O nejakých zmenách, nejakých akciách, tak vás určite budem informovať buď na YouTube alebo na Facebookovej stránke. Asi pravdepodobnejšie to bude na Facebookovej stránke, lebo tam mi to príde také, neviem, že lepšie, asi pravdepodobne také rýchlejšie, lepšie. A proste chápete, áno, na Facebookovej stránke asi to bude pravdepodobne. Inak som si všimol, že pomerne často používam slovo proste chápete, že to používam, proste chápete to? Ja tomu nechápem, ale tak dúfam, že vy to chápete, aspoň dúfam, hej. Kvôli tomuto vlogu som prešiel asi 4 km a už sa pomaly potím z tohto slnka škaredého, čo tu na mňa svieti. Ľudia, dúfam, že som na všetko nezabudol, že som všetko spomenul, čo som chcel vo tomto vlogu krátkom. Neviem, či aký bude krátky, asi to natáčam koľko, neviem, proste to je jedno, koľko to natáčam, proste niekoľko to natáčam, ani to nevidím, že koľko natáčam, čiže čo môžem povedať, že kedy to natáčam, ako to natáčam, ako dlho to natáčam, čiže v podstate to je úplne jedno, hej. Teraz som povedal úplne totálnu blbosť. Proste to som ja hovorím také blbosti, ktoré ani nikto ničomu proste nerozumie. A potom vznikajú také rôzne konflikty, že ja som nejaký divný človek. A to bude z tohto vlogu úplne všetko, ľudia. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste si ho pozreli, že ste sa trošku poinformovali o nasledujúcich dňoch, týždňoch možno práve pro mne. A za každý like, koment, alebo keď ste tu nový odber, veľmi potešíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahoj, traktor.